Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na mojej prezentácii. Volám sa Ladislav Smatana, reprezentujem spoločnosť DSRL Tech. O tejto téme, o krásnej technológii a systéme by sa dalo rozprávať aj hodiny. Žiaľ, máme iba 15 minút, tak sa do toho rýchlo pustíme. Téma prednášky sú inovatívne riešenia vedúce k zvýšenej spoľahlivosti diagnostiky závad idúcich železničných vozidiel a železničnej infraštruktúry. Každému všeobecne známe, že v poslednej dobe dochádza k zvýšeniu dopravcov na železničnej infraštruktúry, čo vedie k zvýšenej hustote premávky a tým pádom aj zvýšenému riziku nehodovosti. Kľúčom k naplneniu najnovších dosť tvrdých požiadaviek na diagnostické systémy je zvýšená spoľahlivosť, flexibilita a výkon. Systém, ktorý tieto požiadavky by mal spĺňať, potrebuje získať obrovské množstvo užitočných dát s vysokou informačnou bohatosťou z média záujmu a následne tieto informácie efektívne a veľmi spoľahlivo vyhodnocovať. Dovoľte, aby som vám teraz predstavil jeden takýto systém. Diagnostický systém DSRT sa skladá z dvoch hlavných častí. Prvou je platforma merania dynamiky, ktorá obsahuje všetky hardwareové komponenty vlastného návrhu a výroby, firmware, nízkoúrovňový software. Druhou časťou sú potom aplikačné softvéry. Aplikačný software je v podstate sada algoritmov, ktorá je rôzna pre všetky alebo rôzne diagnostické aplikácie, ktoré ponúkame. A jednou z takých najinovatívnejších a unikátnych vlastností nášho systému je, že dokáže na jednom systéme, to znamená na jednom inštalačnom bode, bežať až 6 diagnostických aplikácií simultánne. Platforma merania dynamiky je samozrejme zodpovedná za zbieranie vibrácií, ktoré sa šíria po kolajnici prostredníctvom snímača DXMD, Dynamics Measurement Device, a následného posielania nameraných údajov na spracovanie a vyhodnotenie do DSRT reku. Vzdialenosť medzi snímačmi a rekom môže byť až 5 km pri použití optických vlákien. Platforma poskytuje možnosť stohovania rekov, či už lokálne v jednom kabinete, alebo do vzdialenosti. To znamená, keď je to lokálne stohovanie, tak jeden kabinet môže obsahovať až 16 navzájom prepojených kabinetov a tým pádom je možné pokryť až 28 tratí naraz, čo môže byť užitočné pri nejakých veľmi rozvetvených vjazdoch alebo výjazdoch z depa. Hej. Čo sa týka tej vzdialeného stohovania, tak tam v podstate si zoberme situáciu, že naše systém pokrýva 50 km úsek, na každom 5. kilometri je jedna inštalácia, optickými káblami sa tieto reky môžu prepojiť a tým pádom vzniká jeden veľký virtuálny systém, to znamená, že dispečerovi sa to javí ako jeden systém, pričom je ich dokopy až 10. Čiže to sú veľmi užitočné veci, ktoré uľahčujú život aj dispečerom. Poďme sa povedať trošku o fyzikálnom vstupe. Fyzikálny vstup pre naše aplikácie sú vibrácie, ktoré sa šíria v kolajnici, sú snímané, ako bolo spomenuté, snímačmi Dynamics Measurement Devices, ktoré sú odolné, ale na druhej strane veľmi citlivé. Okrem iného obsahujú piezoelektrickú keramiku vlastného návrhu na snímanie vibrácií z diaľky, vysokofrekvenčnú piezoelektrickú keramiku vlastného návrhu na snímanie vibrácií z krátkych vzdialeností, nízkofrekvenčný akcelerometer na snímanie vibrácií z krátkych vzdialeností, teplomer na snímanie teploty kolajnice a trojosový akcelerometer na snímanie polohy snímača. To znamená, že v prípade sabotáže alebo nejakého posunutia snímača alebo odpadnutia počas údržbových prác snímač okamžite hlási túto udalosť.
Dĺžka trate priemerná, ktorú jeden systém takto dokáže pokryť, je zhruba 3 km. Samozrejme, toto záleží od mnohých dynamicky sa meniacich premenných, a to hlavne kvalita kolajnice, rýchlosť a hmotnosť koľajového vozidla. Najdlhší úsek pokrytý jedným systémom doteraz bol približne 8 kilometrov. Tu sa ešte zastavím pri tom, čo som spomínal na začiatku. Vysoká informačná hodnota, čo najviac užitočných údajov. Vibrácie sa najefektívnejšie šíria v hlave kolajnice. To znamená, že naše snímače sú tesne pripevnené pod hlavu kolajnice. Akákoľvek suboptimálna poloha akéhokoľvek snímača, ktorý využíva akustické princípy na detekciu, rezultuje k významnej strate informácií. To znamená už na stene kolajnice, na pražcoch. Nedaj Bože, niekde pri trati je tam obrovská strata užitočných informácií. Takisto vrchný kryt snímača je vždy pri výrobe prispôsobený aktuálnemu profilu, to znamená, že sme kompatibilní s akýmkoľvek profilom kolajnice. Tu je zo pár príkladov výstupov v grafoch. Horný graf znázorňuje celkový prechod alebo celý prechod koľajového vozidla nasnímaný piezoelektrickou keramikou, ktorá sníma vibrácie prichádzajúce z diaľky, kde pekne vidieť, koľajové vozidlo bolo spozorované približne 70 sekúnd pred príjazdom nad snímače a bolo stále detekované približne 80 sekúnd po prejazde nad snímačmi. Ak si všimnete tú pravú stranu, tam je to pekne, tá sila energie konzistentne klesá, to znamená, tam to vyzerá tak, že infraštruktúra je v poriadku a taktiež správanie sa koľajového vozidla je konzistentné. Z prichádzajúcej strany však vidíte približne v strede náhly nárast v sile energie, čo v tomto prípade by indikovalo buď vyvíjajúcu sa prasklinu v kolajnici, alebo náhlu zmenu správania koľajového vozidla, napríklad zrýchlenie, neočakávané. Samozrejme, systém, ktorý monitoruje danú lokalitu, a tieto veci vie presne kategorizovať. Spodný graf je výstup z vysokofrekvenčnej piezoelektrickej keramiky a tam sú znázornená detekcia jednotlivých náprav prechádzajúceho koľajového vozidla. Toto je výstup z nízkofrekvenčného akcelerometra, kde vidno jednoznačná identifikácia a rozdelenie náprav na lokomotívu a 11 vagónov. Vrátim sa ešte naskok k hardverovým komponentom. Ako vidíte, všetky sú, alebo ako som spomenul, všetky sú vlastného návrhu. Bolo to z dôvodu dosiahnutia maximálneho výkonu pri minimálnej spotrebe energie. To znamená, tieto obrázky sú z Ústí nad Orlicí, kde vidíte jeden 19-palcový 3U rek, pokrýva dve trate, 3 aplikácie bežia na ní simultánne a má spotrebu približne 35 W. To znamená, že naše systémy môžu byť napájané aj solárnymi panelmi. Hardware sa rozdielí na vonkajšie, vnútorné a management komponenty, vonkajšie snímač, sensor fiber extender, ktorý je umiestnený v kábelovom uzávere. Vnútorné komponenty sme si opísali, je to ten 19-palcový 3U rek a management komponenty, ktorý je DSRT token, ktorý slúži na správu a údržbu DMP komponentov. Aplikačný software sa skladá zo sád algoritmov. Každá diagnostická aplikácia používa rôzne sady vyhodnocovacích algoritmov. Všetky sú založené na komplexných matematických modeloch s prvkami machine a deep learningu. Všetky algoritmy sú takisto nášho návrhu. Momentálne ponúkame nasledovné diagnostické aplikácie. Je to detekcia plochých kolies, monitoring poškodenia kolajnice, ktorý funguje v 2 módoch. Prvým z týchto módov je monitoring vyvíjajúcej sa praskliny a druhý mód je kompletná separácia kolajnice. Taktiež funguje v 2 rôznych variantoch, v pasívnom a aktívnom. Pri pasívnom je transmitter v podstate koľajové vozidlo
a pri aktívnom používame náš vlastný transmiter, ktorý je tiež založený na báze piez, to znamená, sa vysielajú impulzy. Týmto v porovnaní s inými aktívnymi systémami dosahujeme oveľa väčšie vzdialenosti pokrytia a je to samozrejme menej invazívne. Ďalej máme monitoring vykolenia nápravy, monitoring prekážok na trati, sem spadá monitoring padnutých skál, stromov, zosuvov pôd, lavín, čokoľvek, čo vytvára nebezpečnú situáciu na infraštruktúre. Ďalej máme detekciu nepovoleného vstupu, to znamená migrácia zvierat. Táto aplikácia je veľmi užitočná napríklad pri vstupoch do tunelov alebo na mostoch, to znamená, dajú sa tam snímače a okrem toho, že detekujeme vstup do týchto priestorov, tak takisto dokáže systém monitorovať, čo sa v tom tuneli alebo na moste aktuálne deje. Tým pádom, že náš systém je veľmi otvorený, dajú sa k nemu pripojiť rôzne iné senzorické zariadenia alebo kamerové systémy, to znamená, dá sa to tam potom spájať. Naša detekcia, taktiež vizuálny obraz kamerového systému a tak ďalej. Monitoring deformácie trate a monitoring dynamických vplyvov na výhybky. Čas mi beží, tak si musím pohnúť. Takto vyzerá približne inštalácia nášho systému. Je veľmi rýchla. Inštalácia senzorov trvá rádovo minúty. Nie je potrebné prerušenie prevádzky na trati. To znamená, odstrániť sa nečistoty zo spodku hlavy kolajnice. Aplikuje sa veľmi silné lepidlo. Senzor takisto obsahuje dva veľmi silné nami navrhnuté magnety, ktoré pridržiavajú senzor na svojom mieste. A samozrejme v prípade požiadavky je možné zabezpečiť tento senzor mechanickým spôsobom. Tuto vidíme výstup alebo prácu sadu algoritmov na detekciu plochých kolies. Tuto je krásne vidieť, ako pravdepodobnostný framework jednoznačne dokáže identifikovať ploché kolesa, aj keď vstupné signály sú z určitej miery nejednoznačné. Čo toto v praxi znamená, je, že dosť často sa stáva pri tradičných detektoroch plochých kolies, že je ploché koleso dosť vysokej závažnosti na náprave, ale táto detekcia sa istým spôsobom prenáša aj na nápravy pred a za tou konkrétnou nápravou a vtedy samozrejme vznikajú falošne pozitívne alarmy. Týmto spôsobom náš systém veľmi efektívne eliminuje a minimalizuje výskyt falošne pozitívnych hlásení. Vývoj našich algoritmov sa striktne riadi vedeckou metódou, to znamená, vypracuje sa hypotéza, aplikuje sa, precízne sa otestuje a potom sa konfrontuje s údajmi a s výsledkami z iného snímača. To znamená, my máme dva snímače na jednej kolajnici a predtým, ako obidva snímače nedospejú k jednoznačnému konsenzu, tak sa defekt nehlási. To znamená, obidva snímače musia namerať to isté a musí prísť jednoznačnému konsenzu. Systém okrem štandardných výstupov rôznych aplikácií, v každej aplikácii ešte poskytuje dodatočné metriky, teplotu kolajnice, rýchlosť kolajového vozidla na každej náprave, počet náprav, počet vozňov, smer jazdy kolajového vozidla a počet kolajových vozidiel spozorovaných za definované obdobie. Tie dva grafy, ten horný je vývin teploty 4 kolajníc na dvojtraťovke počas jedného dňa a ten pod ním je počet nameraných kolajových vozidiel počas 2 týždňov. Čiže každý riadok reprezentuje jeden konkrétny deň. Keďže systém DSRT dokáže snímať a vyhodnocovať vibrácie veľmi bohaté na informácie, tak sa nám potvrdzujú niektoré hypotézy, ktoré sme mali ešte predtým, ako sme mali obrovskú sadu dát, a to, že tento systém pri totožnom hardvere je možné použiť aj na dynamické váženie kolajových vozidiel, a to minimálne do rýchlosti 200 km za hodinu, ale všetko nasvedčuje tomu, že to bude aj pri podstatne rýchlejších, vyšších rýchlostiach. Môžeme ešte chvíľku? Díky.
Systém je možné takisto použiť na niektoré funkcie zabezpečovacích zariadení, ktoré by nepodliehali funkčnej bezpečnosti, to znamená klasický monitoring koľajových vozidiel, správanie sa koľajového vozidla komplexné a taktiež monitoring obsadenia trate, hlavne pre regionálne trate D1, D3, kde v podstate okrem informácií o samotnej obsadenosti by sme poskytovali aj informácie o stave infraštruktúry. To znamená, čo som na začiatku povedal, až 6 aplikácií môže bežať simultáne na jednom systéme. Tuto je taký príklad monitoringu koľajového vozidla, konkrétne predikcia príchodu koľajového vozidla k miestu snímačov. Táto funkcionalita bude veľmi užitočná pri železničných priecestiach. To sú výsledky, máme systém nainštalovaný aj na Slovensku, priamo na železničnom priechode. To znamená, systém si ukladá do lokálnej knižnice všetky spozorované prejazdy koľajových vozidiel a pri každom novom koľajovom vozidle porovnáva správanie tohto koľajového vozidla s údajmi v knižnici a na tomto grafe krásne vidieť, že sa našla zhoda a tým pádom sa mohol poslať signaličným zariadeniam 25 sekúnd pred predpokladaným príjazdom koľajového vozidla k železničnému priecestiu. Na záver by som to všetko chcel zhrnúť. To znamená, naše systémy môžu signifikantne prispieť zvýšeniu spoľahlivosti a presnosti diagnostických informácií, tým pádom znížiť škody a náklady, buď to vysokou mierou falošne pozitívnych hlásení alebo udalostí, ktoré žiaľ Bohu neboli detegované existujúcimi systémami. Taktiež tým pádom, že dokáže monitorovať vývin niektorých defektov na železničnej infraštruktúre, je veľmi vhodný ako nástroj prediktívnej údržby. Samozrejme je šetrný na náklady, či už čo sa týka obstarávania inštalácie a takisto údržby. Je samodiagnostický, to znamená minimálne každú sekundu, každý jeden komponent hlási svoj stav podľa dôležitosti komponentu. No a v neposlednej rade, tým pádom, že systém je minimalistický a môže fungovať na solárne panely, tak je veľmi šetrný k životnému prostrediu a nasleduje Green Dealy, ktoré sa momentálne objavujú alebo pripravujú. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.